21. februára sa priestory Holíckeho kultúrno-osvetového centra stali dejiskom Medzinárodného filmového festivalu Ekotop Film Envirofilm. Prostredníctvom prezentácie filmových dokumentov a prednášok organizátori chceli poukázať a priblížiť problematiku životného prostredia a environmentálnych záťaží. Cieľom nášho environmentálneho filmového festivalu Ekotop Film je vzdelať a pozitívne inšpirovať širokú verejnosť, aby sa správali šetrnejšie k životnému prostrediu. Tento ročník dominuje téma voda. Riešime to aj cez naše filmy a sprievodné programy. Je veľa filmov zaradených o plastoch v oceánoch a rôzne podobné, aj sprievodné programy, ktoré nasledujú po týchto filmoch. Na oficiálnom otvorení primátor ocenil túto aktivitu, ktorej cieľom je oboznámiť najmä mladých ľudí s problematikou starostlivosti o životné prostredie, s ochranou prírody, zdrojov pitnej vody a vzduchu. Dopoludňajší junior festival bol určený pre žiakov základných a stredných škôl. Filmové prezentácie i prednášky organizátori pripravili s cieľom ponúknuť tejto vekovej skupine zaujímavou formou nové poznatky v danej oblasti. Máme sprievodný program od Tomáša Šmátralu, je to Green Life. Sú to dobrovoľníci, ktorí zachraňujú dažďové pralesy na Sumatre a bojujú proti pytliactvu. A práve on si pripravil výbornú prednášku, prezentáciu, doplnenú fotkami a krátkými videami na túto tému. A to trvá asi tak 2/3 času. A poslednú tretinu práve dáva priestor, aby sa žiaci teda pýtali. A naozaj sa zaujímajú o túto tému a padá veľa otázok. Pozorne si sledoval tú dnešnú prezentáciu. Čo si si z nej odniesla? Čo ťa tak najviac utkvelo v pamäti? Že napríklad, že nemáme znečistovať prostredie. Alebo že máme chrániť životné prostredie. Ako si myslíš, že by si aj ty mohla prispieť k tomu, aby sme mali čistejšie alebo lepšie, krajšie životné prostredie? Napríklad, že budeme sa co najmenej snažiť produkovať odpad. Čo ťa zaujala, čo si odnášaš? No, to posledné bolo super. Prečo práve tá posledná? Lebo sa mi to páčilo, ako boli v tej prírode. Zaujala ťa táto dnešná prezentácia niečím? Áno, veľmi. Mali by sme porozmýšľať, ako sa k tomuto svetu vlastne správame. No, keby sme išli nakupovať, tak by sme nemali používať plastové sáčky. A mali by sme aj chrániť prírodu. Festival pokračoval popoludňajším a večerným programom pre širokú verejnosť. Filmové dokumenty poskytli divákom pohľad nielen na problémy, ktoré sužujú naše životné prostredie, ale aj ich riešenia a úspešné príbehy záchrany. Program obohatila inšpiratívna diskusia nazvaná Permakultúra – cesta k ozdraveniu zeme. O prepojených systémoch, o minimalizácii práce, efektívnom nakladaní s materiálom a bezodpadovom chode porozprával odborník Václav Petráš.